Taliansky štýl v srdci doma niže? Áno, počujete správne. Poďte sa so mnou pozrieť na tento jedinečný 6-izbový rodinný dom po kompletnej rekonštrukcii. Dom sa nachádza na kompaktnom rovinatom pozemku a je rozdelený na 3 funkčné úrovne: súterén, prvé poschodie a podkrovie. Hneď na úvod nás očarí veľkorysý, svetlý priestor a takýto dominantný krb. Čo mňa osobne zaujalo, je táto priestranná kuchyňa, kde môžete variť aj na plyne, aj na indukcii. Otvorený priestor obývacej izby a kuchyne dáva tomuto poschodiu skutočnú vzdušnosť. Taktiež sa tu nachádza štýlová kúpeľňa z WC, 2 priestranné izby a vstupná chodba. Nočná a relaxačná zóna v podkroví, tu sa nachádzajú 2 spálne, veľa šatníkového priestoru, priestranná hala s krbom, vinotékou a s východom priamo na terasu, ktorá ponúka nádherné výhľady na okolitú prírodu. A to najlepšie z tejto nehnuteľnosti si ukážeme nakoniec. Luxusná kúpeľňa s fínskou saunou a výrivou vaňou, tak to musíte určite vidieť. Tento priestranný dom spája taliansku eleganciu s krásami slovenskej prírody. Dohodnite si obhliadku ešte dnes, teším sa na vás.